Ďakujem veľmi pekne. Je to taký zvláštny paradox, alebo taká situácia, že to vyšlo na mňa. A dovolte, aby som vám oznámil veľkú vec. Habemus Papa. Vyšlo to na mňa, pomaly to beriem ako znamenie. Dúfam, že som sa nedopustil nejakého teologického problému, čo mi zase bude niekto vyčítať. Ale ja sa teším. Teším sa, že máme pápeža nového a ešte treba nového premiéra. Tam ešte musíme niečo urobiť. Ja mám, že ako poctivo, jak sa hovorilo, že úvod, jadro a záver, hádam to stihnem. Úvodu treba povedať, že mám pre vás jednu som už povedal, ale ďalšiu dobrú správu a jednu zlú. Ale ja sa vás neopýtam, že ktorú chcete počuť ako prvú, lebo vy by ste povedali, daj tú zlú, potom to prekrieme to dobro a zabudneme na tú zlú. Nie, vážení. Ja vám poviem najskôr tú dobrú a potom vám poviem tú zlú, aby sme si boli vedomi toho, že sme v ohrození. Takže tá dobrá správa, okrem pápeža, je tá, že oslavujeme slobodu. Že dnes oslavujeme slobodu. Že dnes oslavujeme porážku fašizmu. To je veľká vec. To je skutočne veľká vec. To si treba pripomínať neustále, stále. A zajtra budeme si pripomínať Deň Európy. Tej Európy, ktorej sme súčasťou. A to si vážme, to je veľká vec, to je naozaj skutočne dobrá správa. A koniec dobrých správ. Ide tá zlá. A viete, čo je tá zlá správa? Zlá správa je, že všetko to, čo som spomínal, teda okrem pápeža, je v ohrození. Naozaj, toto všetko je v súčasnosti v ohrození. Prejdem k jadru. Jadrom je analýza. Analýza bola povedaná, ešte bude povedané, kde sme, čo sme, kam ideme, ako je to zlé. Ja si myslím, že nič nevystihuje to, že ako skutočne je to zlé. To, čo sa dozvedáme pomaly každodenne, že aká nebotičná drzosť, aká nebotičná arogancia, a ako to ešte nazvať, je u niektorých ľudí, ktorí si dovolia stavať svoje súkromné haciendy, súkromné kýčové kaštieliky z verejných zdrojov. Rozumiete? Kto tomu rozumie? To je neskutočné. Áno, tí ľudia nám na dennodennej báze dokazujú, čoho sú schopní, pokiaľ to nezastavíme. Naozaj to je neskutočná vec. Toto úplne stačí, aby sme si pomenovali, ako zle sme na tom. My sme už vyhrali boj nad fašistickou čižmou, my sme dokonca vyhrali boj aj nad komunistickou čižmou, teraz po nás šliape taká primitívna sandála, ale my to musíme vybojovať, prosím vás. A teraz, že aké je... Teraz, aby to nebolo, že rozpráva nedáva riešenie, nedáva návrhy. Dáme riešenie, dáme aj návrhy, čo treba pre to urobiť. Nesmieme sa toho zúčastňovať. Nesmieme sa zúčastňovať toho ich sveta. Oni majú tendenciu nás do toho ich sveta vtiahnuť, dokonca nás lákajú. Poďte sem, zašpinte sa s nami, zašpinte sa s našimi obchodníkmi, príjmite zodpovednosť. A potom nás budú mať. Každý človek, ktorý sa zúčastní ich sveta, už je o jedného menej na námestí, o jedného menej slobodného, lebo sa bude báť, lebo s tým oni kalkulujú. Oni si kupujú strach od ľudí, že proste poďte ku nám, zúčastnite sa s nami toho, čo my tu robíme a bude zle. Nerobte to, nikto to nerobte, ani úradníci, ani policajti, ani sudcovia, ani prokurátori, nikto sa nezúčastňujte ich sveta. Naozaj. Druhá vec. Druhá vec, ja si to môžem dovoliť, dneska aj víťazstvo nad fašizmom, je to veľká vec, aj tá terminológia sedí. Chráňme si svojich výsadkárov. Výsadkár je bojovník, výsadkár je človek, ktorý pôjde, bude odvážne, niekde pôjde, urobí čo treba, zabojuje, riskuje, ale viete, na čo sa spolieha, viete, s čím ráta? Ráta s tým, že pošlu pre neho vrtuľník.
To je kľúčový parameter. My si musíme chrániť ľudí, ktorí sú odvážni, občiansky statoční. Pre nich musíme posielať vrtuľník, my musíme za nimi stáť, my musíme im dávať tú istotu, že sa to oplatí, že sa oplatí zabojovať, že sa oplatí byť statočný, občiansky statočný, že sa nemusia báť, že ich nezradíme. Pri prvom porive, pri prvom probléme sa budeme tváriť, nevidím, nepočujem. To potrebujú výsadkári počuť. Výsadkári, to sú čurilovci, to sú odvážni policajti, to sú ľudia, ktorých my musíme chrániť. Tretia vec, návrhom na riešenie. Spojiť sa. Veľký teoretik aktivizmu Saul Alinsky povedal, keď chcete vytvoriť niečo funkčné spoločenstvo, niečo, čo bude fungovať, na čo sa môžete spoľahnúť, hľadajte najmenší možný menovateľ. Najmenší možný menovateľ, na ktorom sa zhodnete, na ktorom sa zjednotíte, okolo toho sa obalte a za ten bojujte. A na tú chvíľu, kým bojujete za ten menovateľ, zabudnite na to, čo vás rozdeľuje. Určite je toho veľa, ale ten zápas bojujte o ten najmenší možný menovateľ. A viete, čo je náš najmenší možný menovateľ? Viete, čo je naša povinnosť sa spojiť? Najmenší možný menovateľ sú základné kamene, ktoré sme postavili v 89. A oni nám ich rúcajú. Základné kamene ako parlamentná demokracia, základný kameň ako západoeurópska civilizácia a základný kameň ako vláda zákona. Týmto nám oni hýbu. Toto je náš najmenší možný menovateľ. Na tom sa musíme spojiť. Ďakujem. Končím záver. Máme naviac. Naozaj máme na to, aby nám vládli ľudia, ktorí niečo pre Boha dokázali, ktorí niečo vytvorili, za ktorým je nejaký životný príbeh. Ja si neviem zvyknúť na to, že mi vládnu ľudia ako Huliák, pre Boha. Kde sme sa to dostali? Ja si nemôžem zvyknúť na to, že mi vládnu ľudia ako Šimkovičová, ako Taraba, ktorá ešte pokračovať. Máme na to, Slovensko má na to, aby tu naozaj boli ľudia s príbehom, naozaj ľudia, ktorých si budeme vážiť, ľudia, ktorí si budú vážiť to, že zvládnu tejto krajine. Niečo treba preto urobiť. Verím, že sa stretneme a vidíme, same to nepríde, musíme preto niečo urobiť, musíme preto bojovať, musíme sa stretávať, držme si palce. Ďakujem pekne.